Mnohonásobná vďaka všetkým partiastom sledujúcich túto televíziu. Po príjemných ohlasoch sme opäť pripravili krátky úlet na tento víkend, špeciálne iba pre vás. Dnes navštívime minule spomenutú Fashion Party, vyspovedáme konkurenčnú moderátorku, čo to o sebe prezradí Natálka a Lenka, Playmate Evka Cifrová exkluzívne iba pre vás. Krásny úsmev krásnej devy hodí k vám aj Miss Slovenska Deniska Mendrejová. Aby som nemal veľa rečí, poďme sa hneď pozrieť medzi chrumkavé modelky na Fashion Party stále exkluzívne iba v tejto telke. Čo očakávate od tejto party? Ja očakávam to, že všetci ľudia, ktorí dnes prišli, budú veľmi spokojní a ocenia našu kreativitu a hlavne prvú Fashion TV party na východnom Slovensku. A kto taký, vlastne, na koho sa najviac tešíte? Kto by mal sem dnes doraziť? Myslíte na módnu značku alebo na tú celebritu? Môžete aj. Tak módne značky sú, myslím, že všetky tri na rovnakej úrovni. Sú to lifestyleové značky, ktoré prezentujú práve tú zábavu a ten skvelý imidžový štýl. A čo sa týka celebrít, tak som veľmi zvedavá na moderátorské umenie Miss Universe Slovensko Denisy Mendrejovej, ktorá podľa mňa je úplne perfektná. A takisto na predvádzanie prvej slovenskej Playmate Evy Cifrovej. A ty sa na koho najviac tešíš? Ja sa teším absolútne na všetkých, aj na moderátorov, aj na modné značky, aj na modelky a hlavne na všetkých hostí prítomných. A čo sa týka oblečenia, tak čo najviac preferujete? Šaty alebo skôr niečo športové? No samozrejme to záleží od udalosti. Keď sa týka o vysokospoločenskú udalosť, tak uprednostňujem slovenských návrhárov. A čo sa týka týchto lifestyleových značiek na bežný deň, tak som veľký fanúšik retro jeans určite. Čo sa mňa týka, taktiež uprednostňujeme slovenských modných návrhárov, práve preto rozvíjame aj na východnom Slovensku, konkrétne v Košiciach, modné dni. Robili sme minulého roku Envy Fashion Weekend, 5 modných návrhárov a v tejto tradícii chceme pokračovať. Takže z toho vyplýva, dá sa povedať, a moja náklonnosť k slovenským modným návrhárom. A čo sa týka športového oblečenia, tak mám rada aj retro jeans, Caporals, Ed Hardy a tieto podobné značky. Tak ďakujem vám, babi, za rozhovor a prajem príjemnú a vydarenú party. Ďakujem aj my, príjemnú zábavu na Fashional Party. Tak ako sa ti zatiaľ páči na tejto akcii, ktorá ešte ani nezačala, ale o chvíľočku začne? Práve, že už sme všetci úplne napätí a čakáme, že kedy to začne, pretože naozaj tu stepujeme asi už od 5. alebo od koľkej hodiny. Tak sami by sme boli rádi, nech to už začne. A na čo sa najviac tešíš? Nedá sa povedať, že na čo, pretože sa teším naozaj na všetko, či je to prehliadka, či je to celý program, neviem na to odpovedať. A dnes budeš aj niečo robiť? Samozrejme tú modnú prehliadku budem robiť, urobím s Deniskou Mendrejovou nejaký menší rozhovor a to je asi tak všetko. Ešte budem zahrnutá aj do súťažných výhier, takže... A aké sú výhry? Presne neviem, ani to nechcem prezradiť, to bude potom prekvapenie.
Čiže máme tu moderátorku dnešného večera. Ako sa ti páčilo moderovať, keďže si moderovala dnes po prvýkrát v živote? No bola to moja prvá premiéra a musím povedať, že všetko som mala veľmi veľký stres a strach, aj sa mi dokonca triasla ruka, ale Tina vlastne mi povedala, že uvidíš prvýkrát, prvý stup je najhorší, potom to už bude lepšie a nakoniec sa začne baviť, čo sa aj stalo, že nakoniec už naozaj ma to začalo baviť, som do toho trošku tak lepšie vždyla, ale uvidím ako, neviem, čo musia posúdiť diváci a hosti a neviem ako. Ja som bola celkom na to, že som to bola prvýkrát celkom spokojná, aj keď to nebolo úplne 100%. Plánuješ takéto moderátorské akcie moderovať aj do budúcnosti, alebo toto bola tvoja premiéra, tak povediať aj posledná moderátorská akcia? Neviem, či premiéra a derniéra zároveň. Vyskúšala som to, dostala som ponuku, vyskúšala som si, hovorím, prečo nie, uvidím, možno aj v tejto sfére sa bude vedieť uplatniť, ale nerozmýšľala som o kariére moderátorky, uvidíme, ako mám veľmi veľa iných projektov teraz vlastných, čo rozbieham, takže uvidím, či mi na nejaké moderovanie ešte zostane čas a vôbec, či ma ešte niekto osloví po tomto dnešnom večeri. Čo si myslíš, čo je ľahšie, moderovať, alebo to modelkovanie je podľa teba ľahšie? Asi to modelkovanie, keďže tomu sa venujem už od svojich 15 rokov, v tom som ako doma, takže ja sa trošku rada predvádzam aj na tom mole. Takže myslím, že to modelkovanie, v tom som viac doma, ale myslím, že možno kebyže moderujem od svojich 16 rokov, tak by to bola ťažšia otázka pre mňa.